som už tento recept pridávala aj na Instagram niekoľkokrát. Je to jeden z mojich najobľúbenejších receptov, alebo jedal skôr. No hej, lebo však všetko si môžete prispôsobiť. Aj počet vajíčok, aj toastový chlieb, pretože originálny recept tohto niečoho, čo ja som si vymyslela, a teda s časom zmodifikovala, tak sú dva toastové chleby, je to vlastne taký, je to na klasickej veľkej palacinkárni, že máte, že vylejete tam vajíčka, ideálne 3 až 4, dáte tam dva toastové chleby, necháte to zapiecť a potom to vlastne zoberete, otočíte to a tu sú vlastne dva toastové chleby, na tom je to vajíčko vyliate, ktoré sa vlastne zo spodu spravilo, my sme to otočili, sem položíme šunku, sír, neviem, avokádo, hocičo a potom len prikryjeme tie dva kraje a toastový chleba na to. Tak toto je originálny recept, ktorý ja som si prispôsobila na svoje kalórie a teda na to, aby v jednom jedle nebolo viac ako tých 600 kalórií, pretože inak iba to samotné, to sendvičové malo 600 alebo 700 kalórií, plus ja som chcela strašne veľa zeleniny, čiže mi to vyšlo aj na 1000 kalórií a to je príliš veľa. Zatiaľ čo na dve jedla by to bolo v pohode, že si to rozdelím a zjem neskôr, ale ja mám rada čerstvé jedla, nezohriaté jedla, čiže vy to uvidíte na takej malej panvičke, ja už som si to proste časom prispôsobila, že som si kúpila takú menšiu panvičku, používam jeden toastový chlieb vždy, dve vajíčka vždy, sír podľa asi toho, čo mám v chladničke, dlhé mesiace som používala Babybel sírčeky, ale tá cena už je tak nehorázna, že to proste odmietam platiť. Takže teraz mám napríklad cheddar kúpený, takže tam dám cheddar, šunku tiež, ako sa vám zmestí, ako to budete vedieť zabaliť ten sandwich, mini sandwich. A k tomu si ja dávam veľmi veľa zeleniny, lebo mi to nesmierne mi to chutí, pretože sú tam vajíčka, je tam šunka, je tam chlieb, je tam vajíčko, proste to sú moje najobľúbenejšie, to už som si hovorila to vajíčko, to sú moje najobľúbenejšie súroviny a keď sú takto spolu, tak to je, že mňam, žiadna chuť tam neprebíja nejak veľmi, tá zelenina je k tomu úplne dokonalá, proste toto je moje najobľúbenejšie jedlo reálne, pretože tam je všetko, čo zbožňujem. Ešte návrh smažená cibulka a cibula zvlášť a paradajky a papriky, no proste milujem toto jedlo. Takže teraz mi napadlo, že si ho idem spraviť a natočím vám ho aj na YouTube. Aby to bolo takto uložené pekne v YouTube verzii, nielen v tej Instagramovej. Najprv si z chladničky vždy povyberám to, čo použijem, aby som na nič nezabudla. A potom si to už začnem takto pripravovať. Pri tomto konkrétnom jedle si najprv pripravím tieto suroviny, čo je šunka, sír, jeden toastový chlieb a dve vajíčka, ktoré si rozbijem. No a potom si pripravím zeleninu, aby keď už robím ten toastový chlieb, tak aby som ho mala teplý, keď ho dám na ten tanier. Takže najprv si takto pripravím tú zeleninu. Teraz som použila reďkovku, papriku, paradajku, cibulu, cviklu. A teraz už som len rozmýšľala tie vajíčka. Pekne si priebežne upratujem, ja to mám strašne rada priebežne si upratovať. No, dala som tam avokádový olej, pekne som vykúpala tie chlebíky, ako vždy. Medzi tým som si umýla riady. Teraz som to nechala troška prismahnuť. Výnimočne prvýkrát. Ale to je úplne pohode, aj tak to chutí dokonalo. Nejakú časť šunky aj syru som si nechala ako surovú. A dala som to vlastne k zvyšku. Mňam. No, teraz som ešte pridala smaženú cibulku. Máme tu jedno z mojich najobľúbenejších jedál a to je tá moja zapekaná toastová vajíčkovo-šunková vec. A ideme si ju rozobrať. Toto jedlo má 692 kalórií. Má to preto viac kalórií, ako väčšinou zvykne mať, pretože som tam dala miesto 100 gramov šunky 140 a miesto klasického nejakého nízkotučného alebo menej množstva syru, tak som dala viac čedaru, takmer 40 gramov, čiže by to nabombilo kalórie veľmi, veľmi. Zelenina má klasicky málo, takže inak by to malo ešte viac, kebyže tam viac syru, viac šunky, no pochopiteľne, alebo viac vajíčok. No, bielkoviny 61 gramov. To je, keď si naozaj odmyslím, že všetko toto, čo je akože zelenina, tak už len tým, že by ste toto zjedli, tak máte 60 gramov bielkovín, čo je masakér a je to famózne. Tak vieme pracovať s tými kalóriami.
makronutrientami primárne. Má to 29 gramov tukov, čo je tiež skvelé, ale je to polovica cca mojich denných tukov, ale robí to primárne čedar, pretože čedar má veľa tukov, nie je to nízkotučný syr, je to klasický syr a vajíčka taktiež. Tie majú zdravé tuky, no proste perfektné. A sacharidy 43 gramov. To je tiež super, primárne je to teda z toho toastového chlebíka, zo zeleniny, no, mňam, mňam. A vlákniny to má 9 gramov, čo je tiež skvelé, lebo moje denné množstvo je cca 27 gramov. Priemerné vlastne množstvo vlákniny človeka by malo byť od tých 20 do 25 gramov, tuším tak nejak. Čiže keď ešte bude mať počas dňa ovocie a tak, tak sa to krásne nazbiera. Zároveň mi napadlo teraz... Dobre. Zároveň mi teraz napadlo ešte dodať k tomu predchádzajúcemu videu, ktoré som vydala, že chcem čo najviac obmedziť tie sladené veci a tak, ale neznamená to, že ich vyradím úplne, lebo som si tak uvedomila, zrovna teraz aj Fit Coaching vydal o tom video, že ako brať to pravidlo 80-20 a som rada, že to video vyšlo, lebo asi sa to proste malo stať a prišlo mi to do cesty takým spôsobom, myšlienkovo, že krásne to tam proste hovoril, že jeden deň pôjde človek úplne čisto. Jeden deň človek pôjde, že to nebude 80-20, ale že, neviem, 60-40, že proste tých menej nutričných jedál a viac spracovaných jedál bude proste 40%, nie tých 20%. A je to úplne v pohode. A tak som si proste hovorila, že to, čo som hovorila v tom predchádzajúcom videu, že chcem teda úplne obmedziť a prestať soliť a tak, a napríklad aj teraz, vôbec som to neposolila ani nechcem, že to naozaj chcem dodržiavať, proste prestať soliť a naozaj nepoužívať takmer vôbec sol. Aj teraz mám tendenciu si to posoliť, aj vajíčka som mala tendenciu si posoliť, ale neurobila som to, pretože tá šunka sama o sebe je mega slaná, ten syr je slaný, celkovo sladkosť tej zeleniny, to je niečo, keď sa na to začneme sústrediť, tak to začneme cítiť. Len to treba troška nechať tomu, dať tomu čas a nechať to prejsť tými chuťovými bunkami, aby sme začali cítiť tie chute. Avšak pri tých napríklad, že proteínová tyčinka, tak som si povedala, že tam asi polavím z toho, čo som chcela. Bolo by to pekné dať si takú výzvu, ale potom som si uvedomila, že akože potrebujem ju veľmi, že ja aj tak tých vecí príjmam málo, to som aj hovorila, ale asi to nechcem úplne eliminovať. Čiže mením ten update na toto, že to nechcem totálne zlikvidovať. A tak, a budem to prispôsobovať, no. A budem dávať priebežne updaty, takže tak.